Textilným technikám sa venujem už veľmi dlho. Už od dievčenských liet ma to veľmi zaujímalo. Zaujímali ma rôzne techniky, tie základné také pletenie, štrikovanie, háčkovanie, vyšívanie, to pre mňa už boli také jednoduché techniky, tak som išla ďalej, začala som si študovať, kupovať knihy a študovať ich a skúšať rôzne iné techniky a v podstate takýmto spôsobom som prešla všetky textilné techniky. Gatry sú vlastne technikou vyšívania, patria medzi vyšívacie techniky. Potrebujeme na to látku, alebo teda nejaký podklad. K tomu potrebujeme rám vyšívací, aby sme si vedeli tú látku alebo tú vyšívaciu panamu napnúť. Ihlu ideálne je použiť tupú ihlu, aby sme vedeli zašívať alebo teda prešívať cez tie dierky a aby sme si neprepichli plátno. K tomu potrebujeme nejaké vyšívacie nite a nožnice. Keď chceme vyšívať napríklad takéto križovianske gatry, potrebujeme k tomu pripraviť si panamu, a to tak, že si vyťaháme niektoré nite z osnovy aj z útku, ale aby sme vedeli, ktoré nite vyťahneme, tak si vlastne vyšívaním, takzvaným formovacím stehom vytvoríme ten priestor. Keď som si vyšila dookola celý obvod, vezmem si nožnice a odstrihnem tie nite, ktoré potrebujem odtiaľto vytiahnuť von. Striham len tam, kde som prešívala šikmo, kde je krížik, tam neprestrihnem. A potom tie nite začnem vyťahovať von. Takto sa mi vytvorí mriežka, do ktorej sa potom vyšíva. Keď mám celú mriežku hotovú, začnem obšívať prvé nite alebo stehy. Keď sme si urobili celú mriežku, pokračujeme slučkovacím stehom a obšijeme dookola celý rámček. Gatry som začala vyšívať neskôr. Je to veľmi zaujímavá technika, pretože využíva sa tam viacero, povedala by som, spôsobov vyšívky. Je to vlastne vystrihnutá diera v látke a do tej diery v úvodzovkách sa vyšíva pomocou slučkovacích stehov vzor. Môže to byť buď s tými slučkami, alebo môže to byť natiahnutá nová osnova, do ktorej sa vlastne prepletajú pavúčiky, alebo len cez dve nite sa prepletá, ako keby prešíva. Aby som si zaistila niť, musím prejsť cez tieto vnútorné vlákna alebo nite. Takto som si zaistila niť. Stredom tej mriežky vyndem von a môžem začať robiť vzor. Táto technika na Slovensko v úvodzovkách, alebo teda na naše územie, prišla zhruba v polovičke 19. storočia. Je to technika, ktorá sa v podstate medzi ľud dostala z kláštorov, alebo z kláštora, hej, čiže väčšinou to bolo také uzatvorené, až neskôr sa to dostalo medzi ľudí, ktorí to začali využívať, túto techniku, a teda vyšívať. Vyšívali si ju na kroje, na vlastne slávnostné oblečenie. Na tom kroji to bolo či už na rukávcoch, na čepci alebo na zástiere. Proste, kde sa im to hodilo, tam si to vyšili. Tým, že ju obtočím, tú niť, tak je taká zvýraznená, taká hladká, a pokračujem ďalej. Keď
Keď som urobila celý trojuholník, presuniem sa na ďalší a tak vyšijeme vlastne všetky tie okienka. Výsledkom našej práce bude potom takáto hotová práca, hotová vec. Ešte môžeme kľudne dozdobiť nejakým ozdobným prvkom tie otvory, ktoré sa nám tu vytvárajú a hotová práca je na svete. Rada vyšívam alebo pracujem s bavlnou. Bavlna, hlavne perlovky, to je vyšívací materiál. Z toho dôvodu, že ak učím, to sú nitie, ktoré sú hrubšie a sú farebné, tým pádom sa ľahšie ľuďom učí a teda aj pracuje. Samozrejme, mám rada aj ľanové nite, hodvábne nite, kovové nite, pracujem s rôznym materiálom. Doteraz sme robili vyšívku podľa počítanej nite. Je to vyšívka z oblasti alebo z okolia Trnavy, z oblasti Križovian nad Dudváhom. Tam sa takéto vyšívky robili. Druhý typ vyšívky alebo vyšívaných gatier je vlastne vyšívka na plátne, kde už nevieme počítať tie nite, čiže my si musíme ten otvor sami vystrihnúť, predpripraviť a vystrihnúť. Táto vyšívka sa viac používala na krojoch, hlavne v tom okolí Trnavy a Piešťan, tak celá tá západná časť Slovenska. Ja sa snažím využívať ten istý technologický postup, ako bol v minulosti. Samozrejme, už sa to nedá využiť presne na ten istý účel, pretože v dnešnej dobe sa už kroje nenosia. Ja to potom posúvam ďalej a využívam túto techniku napríklad pri výrobe brošní. Plány by boli, stále sú plány sa robia, pretože človek nemôže stáť, nemôže byť na jednom mieste, musí sa posúvať ďalej. Vždy sa niečo objaví nové, vždy príde nejaká technika, do ktorej chcem vojsť a chcem ju spoznať, takže plány sú vždy. Z tých starších prác máme napríklad rukavce, kde sa využívala čipka, alebo teda tá vyšívka na oplecku, na pleci a vlastne tu vo vnútri sú tie gatry vyšité kovovou niťou. Potom máme k dispozícii napríklad čepce. Čepce sú vyšívané na tyle, kde je využitá aj gatrová vyšívka a to je tu vo vnútri v tých kolieskach. Ja si myslím, že tieto techniky, ktoré v minulosti ľudia využívali a robili, človeku pomáhajú aj pri tom myslení, aj pri tom rozvoji mysle a aj v dnešnej dobe hlavne pri tom ako keby odpočinku od tých počítačových médií, čiže od počítačov, telefónov a všetkého toho, pretože pri týchto technikách, a nehovorím len o textilných technikách, pri všetkých technikách človek sa ako keby odosobní, musí sa venovať presne tej technike a tým pádom si čistí hlavu, zabudne na tie starosti a je to vlastne taký relax. Tu máme ďalšiu ukážku, kde každá dierka je inak vyšitá. Potom tu máme ešte jednu zaujímavú prácu, to je vlastne tiež vyšívaná čipka. Gatričky sú tu krásne vytvorené do tých srdiečkových tvarov. Je to vec, alebo teda táto čipka sa prišívala na šatku. Všetky tieto krojové súčiastky, ktoré tu máme zapožičané z nášho múzea z Úľovu. Techniky môžu byť, alebo teda sú dosť náročné. Niektoré sú jednoduchšie, niektoré zložitejšie, ale netreba sa vzdávať, treba naozaj ísť za tým a trpezlivo opakovať na novo, až kým vlastne ten produkt alebo tú vec človek, alebo tú techniku naozaj neovláda tak, aby bol spokojný človek. Ja si myslím, že naozaj mali by sa mladí ľudia pustiť do toho a
a vyrábať niečo. Aj keď nie, že na predaj alebo nejakým spôsobom z toho ťažiť, ale pre vlastné dobro. Ak by sa mladí ľudia chceli naučiť takýmto remeslám alebo týmto technikám, tak nech sa páči, môžu prísť k nám do Uľuvu. Máme tu školu remesiel, kde ponúkame rôzne kurzy z rôznych materiálov a rôzne postupy.